Ahojte, vítajte na Strednej odbornej škole v Pruskom. Radi by sme vám priblížili náš odbor. Študujeme štvorročný odbor podnikateľ pre rozvoj vidieka, ktorý je ukončený maturitnou skúškou a výučným listom. Poďme sa na to pozrieť. Pruské atrium historického kaštieľa, kde žiaci cez prestávky trávia svoj voľný čas. Pro rozvoj vidieka je všestranne zameraný na cestovný ruch a hotelové služby, agropodnikanie, ekonomiku a manažment, rastlinnú a živočíšnu výrobu. V našom odbore máme aj včelárstvo, kde sa učíme nielen v triede, ale máme v parku vlastné včely. Prax prebieha na pracoviskách pri hovädzom dobytku, koňoch a na hoteli. Za nepriaznivého počasia odborný výcvik prebieha v triede, kde preberáme teoretickú časť. Základom každej praxe je byť pracovne ustrojený. Výhoda žiakov ubytovaných na novom školskom internáte je tá, že internát sa nachádza v krásnom školskom areáli. Náš odbor zahŕňa taktiež vodický preukaz skupiny T zadarmo a zalacnený vodický preukaz skupiny B. Dobrým správaním sa môžu zúčastniť v mobility v zahraničí Erasmus+. Počas 2 týždňov získajú nové vedomosti, zaujímavé informácie a taktiež dokonalujú sa vo svojom jazyku. Ak chceš byť užitočný pre vidiek a angažovať sa nielen v cestovnom ruchu, ale aj v poľnohospodárskej prvovýrobe, pridaj sa k nám.